Chýba vám na pozemku plot alebo ten starý už dosluhuje? Zvedavé pohľady, voľne pobehujúci pes či nejasná hranica so susedom môžu spôsobiť viac problémov, než sa zdá. Plot nie je len o ohraničení. Je to základ bezpečia, súkromia a poriadku okolo domu či záhrady. V spoločnosti FIOS sa špecializujeme na profesionálnu montáž pletivového oplotenia. Postaráme sa o to, aby bol váš majetok, či už pozemok, dom alebo chata, chránený vodne aj v noci pred neželanými návštevníkmi. A prečo si vybrať práve nás? Naši odborníci vám poradia s výberom najvhodnejšieho typu oplotenia podľa vašich potrieb a terénu. Plot navrhneme aj namontujeme presne podľa vašich predstav. Rýchlo, spoľahlivo a s dôrazom na detaily. Používame moderné pletivo, ktoré nevyžaduje natieranie ani špeciálnu starostlivosť. Poradíme si aj s nerovným, atypickým alebo svahovitým terénom. Pletivové ploty sú cenovo výhodné riešenie, ktoré spája funkčnosť, estetiku aj dlhú životnosť. Na montáž poskytujeme až 10-ročnú záruku a v prípade potreby zabezpečujeme aj servis. Chcete oplotiť pozemok, záhradu alebo chatu bez zbytočných starostí? Zverte vaše oplotenie odborníkom z FIOS. Pripravíme vám riešenie na mieru vrátane montáže, a to rýchlo, precízne a za férovú cenu. Dohodnite si obhliadku a nezáväznú cenovú ponuku ešte dnes.